Mi napadá, kto ano? Tu nebol a kto je také, že gitara a to a sympaťák a zhruba v tom veku je Bystrik. Mm. Ja, no tak ale počkať. Ja dokonca aj viem, ako sa Bystrik volá priezviskom. A ja? Keby ste pôsobili v Amerike, volali by ste sa Bystrik the Rat? Yes, sir. Yes, Bystrik červený, ja odpadnem. Tak to bolo rýchle. Wow. Ahoj. Bystrik môže byť pekný, škaredý, vysoký, nízky, modrý, ale ten to je červený. Bystrik červený. Stačí Bystrik, takto ťa poznám. Víš, čo sa mne páči, že ty aj v civile chodíš s tou šatkou, prosím, že nech to diváci vidia. Lebo toto musí byť to na taký každom koncerte. Ahojte. Fakt ahoj, je to talizman? Ahoj. Že bez toho ani na krok? Nie, ja na koncertoch to väčšinou nosím. To viem, to som si už všimol. A do toho sa aj utieram. Tak to je to. No ale teraz sa veľmi nespotíš, lebo ideme sa baviť o tvojej kariére, ktorá začala už... Ty si mladý, to znamená, že nemôžem povedať úplne dávno. Ale keď niekto začína kariéru, povedz mi, že začal hrať v 18 rokoch. Myslíme tým v detskej izbičke na gitare, alebo už naozaj niekde, kde si to skúšal pred publikom? Ja som začal v 18 rokoch doma, ale nebolo to moc dlho, lebo mi susedia vždy potom búchali s metlou, tak som začal hrať po rôznych kluboch. To bolo tak hlasné, alebo tak zlé? Bolo to tak zlé. No a potom som vlastne so Zuzkyným otcom robil, s Jožkom Šebom, ktorý ma tak viac menej objavil, no a už je to v podstate 20 rokov, čo sa živím hudbou. A ten prvý nástup do takého že naozajstného spievania, naozajstnej hudby vyzeral ako? To bolo kedy? Pamätáš si to? Bolo to rok 2005, keď som vyhral jednu takú autorskú súťaž a tá mi tak otvorila dvere tohto nášho hudobného priemyslu. Čo to bolo za písničku, pamätáš si to? Limonada Popstar. Súťaž sa volala. A má si trému vtedy? Vieš, ja si pamätám jednu vec, že bolo semifinále a Jožko mi hovorí, že počúvaj ma, že daj si tie modré šušťaky a tú bielu mikinu. Ja hovorím, Jožko, nemôžem ísť v šušťakoch. Nie, to bude perfektné. Tak ja som teraz vybehol v tých modrých šušťakoch a s tou bielou mikinou vyzeral som jak basketbalista, ale našťastie som postúpil a teda nakoniec som to vyhral. Ale mal som trému, samozrejme. Ale musel si mať veľmi pekné šušťaky. Dobre. Jožko bol imidžový a keďže ja som vlastne hrával basketbal, tak mu to tak nejako ku mne pasovalo, takže ja som vlastne... Jožko teraz bude robiť moderátora v nákupných maniačkách, lebo vie to nastajlovať proste. To by mohol. Šušťačky, ale dnes už šušťaky nie. Dnes už len tú šatku nosím. Počúvaj, ty máš aj svoju kapelu, Bystrik Banda. Bystrik Banda. Zavolá, a aj spolu s kapelou ste urobili novú platňu, lebo viem o nej. No my s Bystrik Bandou máme takú záľubu, že robíme ľudové piesne, ale to je vlastne taký náš projekt. Takže sme urobili dve CD-čka na Kráľovej holi. Ľudové piesne, aby si ľudia nemysleli, že čistý folklór. Nie, to sú v takom našom podaní, my tomu hovorím v takom bystrikovskom štýle, ale teraz nám práve vychádza náš nový autorský album, ktorý sa bude volať Chceš to nahlas. A tam budú len teda tvoje vlastné tam reci. Budú len naše vlastné. To znamená, že sama láska? Áno, je pravda, že ja píšem... 15 o láske, no. Nie, bude tam 13 pesniček, jedna bude bonusová, taká trnavská, naša, po trnavsky. Jasne, však vy ste dvaja oni, trnavskí heartbreakery. Počkaj, ty aj budeš spívať po trnavsky? Ja budem po trnavsky spívať aj. Však... Očúvajte, však normálne, ja musím povedať. Ja by sa mal som môžeme takto vyprávať. Tak rovno, ty môžeš vokály tam spívať. No, Bystrik je v Trnave normálne, že ikona, to je trnavský Karel Gott. To je ten tam. Ja si pamätám, ja som tam niekde hral a ty si hral po nás a obrovský úspech si mal, že hovorím si, čo to je? My sme spievali už. Jasnačka. Ježi. Tak áno, je to Bystrisko. Skoro som povedala ja, čo sme... Čiže povedz, Zuzka, povedz. Nie, ja... Bystrik, sa vraví, čo bolo? Ja som ťa nepočul spievať po trnavsky, prizná sa, ale nechcem o to prísť. Prosím ťa, mohol by si ako taký predkrm, nejaký predavok, že iba tak kúsok z tej pesničky. Tam si povedal, že to, že si, je najvác. To až, počkaj, tam nebolo až tak veľa trnavčiny. To si musel dlho rozmýšľať. Najvác je po trnavsky. Pokračuj, ja tam nájdem aj iné slovo. Čo z toho vytažíš, je iba na tebe. Ja, to je pekná pesnička. Toto ti ako dlho trvalo? No to sa dá v bare aj 4 takéto. Však to je taká pocitovka. Toto bude taká posledná, potom tam máme ešte takú, ktorá sa volá Čavalero Malé, ale tá nie je po trnavsky. Počkaj, a pesnička, to, že si je najvác, je to na tebe, si myslíš, že kde sa bude hrávať? No v okolí Trnavy, okolí Trnavy. Čabaj, Cápor. To som zložil ešte, keď som chodil na Zuzku do Trnavského divadla sa pozerať. No, lebo Jožo mu nosil k šušťákom lístky.
Bystrik červený, náš tajný host. Život je kruh. Tak mali sme dnes o čom. Sme veľmi radí, že sme sa takto stretli a verím, že to bude aj na budúce. Majte krásny večer s televíziou. Joj, a vidíme sa opäť o týždeň. Dovidenia. Ináč pozdravujem vás všetkých, Marian Hossa, Lindström, aj Ľubo Višňovský, aj všetci, s ktorými sme... Odkazujem vám pol majetku. Prežili nádherný večer na Trenčianskom. Áno, na Trenčianskom hrade. Ďakujeme veľmi pekne a sme radi, že ste nás pozvali tiež. hovorili sme o vás, ale nehráte hokej, takže nič. No lebo ty už len si brutálny hokej. Celý večer z toho pódia som sa pýtal, prosím, môžete zvať pána Lindström, lebo sa chcem opýtať, či je pravda, že švédske príslovie hovorí, keď je ryba dobrá, tak je ryba dobrá. Je tu niekde pán Lindström? Ale nikto nerozumel. Pozerali, čo ten hudák tam rozpráva a ja som tam do toho hral. Nie, Lindström je nočný stolík. Lindström.